Takže, pretože už asi 3 týždne som nič nevydal, tak som sa rozhodol, že konečne niečo spravím. Dôvod bol, že som nevydával, aj som bol chorý dosť, aj mi došli nápady, ale konečne už nápady mám. Spravil som tranzistora. Vlastne tá schéma je vidno, že nemá ladiaci kondenzátor. To preto, že to bolo organizované špeciálne tak, že tu nie je prepínač na kondenzátory. Mne to ide aj bez toho prepínača. A je to tam spravené tak, že sú cievky navinuté a feritová tyčka sa rozreže v strede a zasúvaním, vysúvaním polovice tej tyčky sa ladia stanice. Mne sa to podarilo spraviť tak, že mi to prelaďuje z 250 piko cez celé stredné vlny. Ale kebyže nie je taká dlhá feritová tyčka, tak treba potom pridať ten prepínač. Schéma funguje veľmi dobre. Tu je vlastne nízkofrekvenčný zosilovač s 3 tranzistormi. Ten som skúšal ako oddelenie. Ten fungoval veľmi dobre. A potom je tu vstupná časť, ktorá vyzerá trochu zvláštne. Sa deje to, že z tej antény to prichádza sem a ide to rovno do tranzistoru. Tranzistor to zosíli a ide to na kolektor a potom to prejde, lebo je to vysoká frekvencia, nemôže to prejsť cez vysokofrekvenčnú tlmivku, ale ide to cez tento kondík 20 piko, trimer treba nastaviť, cez cievku LP alebo LR, zase na mínus. Z tej cievky sa to zase vracia do ladeného obvodu, takže je tam regenerácia. Sa vlastne vytvára. A potom, ako sa to už vráti naspäť do ladeného obvodu, tak odtiaľ to ide dióda, ktorá ide sem, na ktorej vlastne dochádza k detekcii. A to na to nejak cirkuluje, že najskôr ide vlastne vysoká frekvencia cez tranzistor, potom sa tá frekvencia detekuje a potom zase tá nízka frekvencia sa ešte raz preháňa cez ten tranzistor. A to je možné tým, že vysoká frekvencia nemôže prejsť cez tú tlmivku, takže ide naspäť do obvodu, ale nízka frekvencia už môže, preto je to vlastne tá tlmivka. A potom to ide do zvyšku obvodu. Takže tak, ešte o tej feritovej anténe. Anténa sa namotáva tak, že sa vezme tá feritová tyčka, okolo toho sa namotá papier a zlepí, PVA alebo niečím takým, aby sa dala tá tyčka zasúvať, vysúvať. Potom sa na to namotá do stredu, kde bude vlastne feritová anténa rozrezaná, dá sa to poposúvať celé. Sa namotá 60 závitov, na to sa dá ďalšia vrstva papiera, také 2-3 vrstvy papiera sa na to dajú. Potom na to ide 20 závitov a zase idú 3 vrstvy papiera a na to ide ešte 12 závitov. Ja som to tak nevymyslel, to bolo v originálnom časopise. Myslím, že ten časopis volal Horizonty techniky pre deti. Tak nejak sa volal, myslím poľský časopis, ale ja som ho našiel iba prevedený do ruštiny. Vstupný obvod vyšiel prvý mesiac 64. rok a zosilovač pravdepodobne 12. mesiac 63. rok. Takže z toho časopisu som vlastne tú schému zobral. Schéma funguje veľmi dobre, ale pretože už pred 60 rokmi to fungovalo kľudne aj na feritku, ale teraz nie. Takže tuto to je spojené. Táto časť ladeného obvodu je spojená s mínusom. Tu je pripojené uzemnenie a tu na cez kondenzátor 20 piko anténa. Ja to teraz strihnem to a dokreslím. Takže schému som teda opravil. Táto časť ide tu na hlavný plus alebo minus a na uzemnenie. A anténa ide cez kondenzátor 5 alebo až 50. Ja tam mám 20, ale to je veľa. Musím ho zameniť na asi 10 piko na anténu. Ja musím dať 10 piko, pretože ja mám obrovskú anténu, ktorá má kapacitu asi 600 pikofarad, ak nie možno vyššie. 500 určite. Takže ja musím dávať veľmi malej kapacity kondenzátor, aby mi to neunieslo vyberavosť úplne mimo. A v podstate aj frekvenciu, na ktorej to celé ide. Takže ten tranzistor je už normálne hotový v krabičke.
Chytám Čechov, čo je veľmi dobré na taký jednoduchý tranzistorák. A to je ladenie. Sú tam Rusi, sú tam Česi. A ako ináč? Sú tam Maďari, bez Maďarov by to nešlo. To je isté. Sú to Maďari. Normálne Česko. Ja mám s Českom šťastie, lebo mám strašne že veľkú anténu, ktorú som ťahal ešte pre kryštálku. Na kryštálke si chytám do Maďarov, ale to sa moc nedivím. Preto vlastne mám taký dobrý príjem. Na tomto chytám Čechov normálne, na tom elektronkači. Ale tu nás musím mať trochu šťastie, tu nás musíme experimentovať s tým kondenzátorom, s anténou, s týmto. Aby som dostal dostatočnú vyberavosť a pritom dostatočnú hlasitosť. Ja to mám teraz 20 piko a ešte v sérii s anténou mám ďalší asi, neviem, 50 piko, to robí koľko, to robí asi 15 piko. Dokopy. Takže to mám takto. Práve ne, ešte mu ukážem. Vnútri to mám spajkované takto. Trochu to musím stišiť. Takže tak. Tu je vlastne tá schéma. Normálne výstupné trafo. Som motal, neviem na čo, mám ich dosť. 3 tranzistory, NF zosilovača a 1 tranzistor vysokofrekvenčného zosilovača a trimmer na spätnú väzbu. Tu je feritová anténa, jedna časť tu drží a druhá časť sa vysúva, zasúva a tým sa ladia stanice. Tu je kondenzátor v ladenom vode a tu je kondenzátor v sérii vlastne s anténou. Takže nejak takto som to spravil. Ešte tam musím niekde napchať batérku, ale zatiaľ neviem kde. Zatiaľ to mám asi takto. Funguje to podozrivo dobre, neviem prečo. A funguje to podozrivo dobre. Jo, ohľadom tlmivky. To je toto, vysokofrekvenčná tlmivka, ktorá sa mala navíjať, ja nemám poňatia, čo to bolo, feritové koliesko či niečo také. Sa malo navíjať 250 závitov. To som jasné, že to robiť nebudem. Nemám toľko nervov, aby som na maličké feritové koliesko navíjal 250 závitov. Takže čo som spravil, bolo, že som vzal takúto žiarovku a tak keď sa rozobere, a kde je plošák. Na tom plošáku je miniatúrne, vyzerá to jak VF trafo, ale pritom je to tlmivka. Nemám teraz ten plošák, už som vybral z nej. Vyzerá to ako nejaké trafo s feritovým oným, ale je to vysokofrekvenčná tlmivka vlastne. Sa dá použiť, sa dá tak. Takže tu som vlastne použil tam. Tu je, tu žlté. Vyzerá to jak miniatúrne VF trafo, neviem prečo. Tuto, to je vlastne tá tlmivka vysokofrekvenčná, ktorá je na schéme zozvornená tu. Bez nej to fungovať nebude. Takže dúfam, že nikto tam nedá proste odpor alebo niečo. Ako by som dal ja, keby som nevedel, jak to funguje. Takže som vysvetlil vlastne, prečo musí byť tá tlmivka. A musí tam byť tá tlmivka. Bez nej to nepôjde, fakt. Ak pôjde, tak veľmi zle. Reprak tu mám 8 ohm 3 W a to trafo, čo som navíjal, nie je na to zďaleka najlepšie, ale bolo čo bolo. Takže v primári mám 700 zavitov drôtom 0,1 mm a v sekundári, ktorý ide na reprák, mám 100 zavitov drôtom 0,3 mm. Takže to je vlastne navinuté to trafu.
Spajkoval som to na taký plošák. Boli ako, neviem, štvorčeky, ocínované už, čo som kúpil plošák. Neviem, nemám poňatie, od čoho bol. Čo sa tam malo pajkovať. A na to sa veľmi, veľmi dobre sa mi na to pajkovalo vlastne. Takže som vzal to. Najťažšie bolo namotať tú feritovú anténu. To bolo strašné. Ak niekto, že má kľudne nejaký ladiaci 500 piko, ktorý by tu v tej schéme chcel použiť, tu by trebalo namotať namiesto 60 závitov 50 závitov a namiesto tohto tu dať proste ladiaci 500 piko. To tiež funguje. Ale mne už ladiace všetky došli, takže som musel prispôsobiť toto. Bolo to ťažké vlastne robiť, lebo som nemal PVA. Mal som iba sekundové a sekundovým sa ten papier lepí tak, aby bol tvrdý dosť ťažko. Takže keď máte nejaké PVA alebo lepidlo na papier tekuté alebo niečo také, to je veľmi, veľmi, veľmi dobré. Bo ja som to nemal a bolo to peklo. Tak v podstate všetko. Takže ešte som zabudol ako tranzistory a diodu. Dioda, ja nemám poňatie, že som dal D9 alebo čo. Kľudne G201, GA201, 14148, v podstate hociakú VF diodu. Tranzistory tu mali ísť pravdepodobne P401, ja mám P423, čo je blízke. Československý je OC170 a tu majú byť MP40, prečo tu mám P40? Majú byť MP40, čo je blízke OC70, čo je v podstate to isté ako kremíkový KC307, takže tieto by sa mali dať zameniť na kremíkové KC307. Ale s tým, že tieto odpory sa tu budú nastavať. Ináč na tomto a na tomto na kolektoroch není stredné napätie. Tu je, neviem jaké, a tu tiež. Na týchto dvoch není stredné napätie na kolektory. Není tam 2,25 V, ale nejaké úplne iné. Na tomto jedinom je 2,25 V. Na všetkých ostatných nie. A je to normálne, netreba tu meniť tie odpory. Takže tak. Zase sa mi to video bude nahrávať 1 hodinu na YouTube. Tak nie, vyše. Takže ja neviem, kedy to vyjde možno. O 11. Ak bude mať šťastie o 11. to možno bude. Takže to je všetko.